Súčasťou rozpočtu na rok 2017 je Fond pre podporu tematického vzdelávania. Mestskí poslanci ho schválili na decembrovom rokovaní v rámci aktualizácie všeobecne záväzného nariadenia o poskytovaní dotácií z rozpočtu mesta. Mesto Partizánske je prvým mestom na území Slovenskej republiky, ktoré sa rozhodlo, že čas podielových daní vo výške 8400 eur bude venovať na podporu tzv. tematického vzdelávania. Cieľom je dotovať exkurzie, ktoré by mali zvýšiť povedomie žiakov druhého stupňa základných škôl a študentov stredných škôl mesta Partizánske, a to v oblasti histórie, regionálneho vlastenectva, patriotizmu a prírodných vied. Mesto Partizánske v rozpočte vyčlenilo 8400 eur, pričom každá jedna základná stredná škola na území mesta môže získať maximálnu výšku podpory. Na jednu školu ide o 1200 eur, na jeden grant, na jeden projekt 400 eur. A dotýka sa to konkrétnych návštev, konkrétnych lokalitách a na konkrétnych miestach. Zážitkové vzdelávanie sa viaže k štyrom oblastiam. Prvá sa týka histórie a druhej svetovej vojny. V rámci nej budú môcť žiaci navštíviť Múzeum holokaustu v Seredi či bansko múzeum Slovenského národného povstania a v prípade stredných škôl aj poľský osvienčím. V súvislosti s pojmom lokalpatriotizmu môžu žiaci základných škôl cestovať s podporou mesta na exkurzie do lokalít, odkiaľ vzýšla firma Baťa, a to do Zlína a Otrokovic. Tretím okruhom je regionálne vlastenectvo, pričom pôjde o exkurzie do Uhrovca, Košarísk a na Mohylu na Bradle. V rámci prírodných viec sú stredobodom vedecko-technické parky v Košiciach, Ostrave, Brne a v prípade stredných škôl aj švajčiarsky CERN a Ikvelandia v Liberci.